18. mája 2026 Uzbekistan. Niektorými regiónmi krajiny prešiel silný búrkový front, sprevádzaný nárazovým vetrom, prachovými búrkami a miestnymi búrkami. Čína? V autonómnej oblasti Guangxi-Čuansko došlo k 2 zemetraseniam s magnitúdou 5,2 v oblasti Liunan mesta Liuzhou. Prudké dažde spôsobili rozsiahle záplavy v provinciách Čunan a Čupej. Vietnam. Severné provincie Vietnamu postihli silné prívalové dažde. Filipíny. V Davao City, ostrov Mindanao, a San José del Monte, provincia Bulacan, ostrov Luzon, došlo v dôsledku mohutných dažďov k rozsiahlym záplavám. Ghana. Intenzívne dažde spôsobili rozsiahle záplavy v hlavnom meste Ghany Accre a v niekoľkých regiónoch krajiny. Kamerun. Najväčšie mesto Kamerunu zasiahli prívalové dažde, ktoré spôsobili rozsiahle záplavy. Mexiko. V obci San Nicolás Buenos Aires bolo zaznamenané lokálne tornádo na pozadí silnej búrkovej aktivity. Bielorusko. Územím Minskej oblasti prešiel silný búrkový systém so supercelami. Irak. Prachová búrka, spôsobená silnými vetrami zo sýrskej púšte, zasiahla západné a stredné oblasti Iraku. Austrália. Juhovýchod Queenslandu zasiahli prudké lejaky. Aká je súvislosť medzi znečistením životného prostredia mikroplastmi a klimatickými zmenami?